predtým, ako budeme pokračovať, mi dovoľte, aby som predniesol procedurálny návrh k ďalšiemu priebehu rokovania schôdze, s tým, že som povedal veľmi jasne, aké návrhy zákonov je potrebné, bolo by vhodné vzhľadom na ich účinnosť a dôležitosť prijať do Vianočných sviatkov. Pán poslanec Hlina má ešte procedurálne, nech sa páči. Či som dobre rozumel, do prerokovania bodu rozpočtu? Čiže... Áno, do prerokovania bodu rozpočtu, to znamená, dokedy to bude trvať, tak to ide non-stop. A hlasovať sa potom bude zase v nejakom najbližšom bloku, o 11. alebo o 17. Čiže non-stop aj o 5., o 6., o 7. Aj. Ale to je zase len na vás, pán poslanec, či to bude aj. To vážne, áno? To vážne.